Ideme si zabehnúť 13 km a každý kilometr sa pokúsim o homor. Prvý kilometr, kedy končí zima, keď Chuck Norris zastrelí Perimpapu. Prvý kilometr, keď hrá Chuck Norris Monopoly, má to vplyv na svetovú ekonomiku. Tretí kilometr, Chuck Norris dal svetový rekord skoku o žrdi, bez žrde. Štvrtý kilometr, Chuck Norris používa kaskadéra na scény, v ktorých plače. 5. kilometr, Chuck Norris dal kýklopovi medzi oči a ja som dal hadovi sekerou medzi nohy. 6. kilometr, všetci žijú žuvačky, len Chuck Norris žuje hokejové puky. 7. kilometr, slzy Chucka Norrisa liečia rakovinu. Škoda, že nikdy neplakal. 8. kilometr, Chuck Norris hodil granát a zabil ním 50 ľudí, ešte predtým než vybuchol. 9. kilometr, smejem sa na vtipe zo 7. kilometra. 10. kilometr, Chuck Norris raz kopol konia do brady. Jeho potomkovia sú žirafy. 11. kilometr, Chuck Norris raz navštívil Panenské ostrovy. Teraz sú to len ostrovy. 12. kilometr, Chuck Norris dokáže otvoriť ťahaním dvere, keď je na nich tlačiť. 13. kilometr, na natočenie tohto videa som v skutočnosti neprešiel viac ako 100 metrov. Napíš do komentára vlastný vtip.